Ahoj. Priniesla som ti z domu slivkový lekvér. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Mama hovorí, že tento sa podaril. Ale čo si, aj ten predošlý bol výborný. Mrzí ma to s otcom. Naozaj nie je normálne, čo ti urobil. Neospravedlňuj sa, veď ty za to aj tak nemôžeš. Ja viem, ale hanbím sa za ňo. Pozri, ja som mu už dávno odpustil. Hlavne aj tak mám teraz veľa roboty a riešim niečo úplne iné. Tak keď už som tu, tak môžem ti povysávať. A ja už som povysával. Tak utriem prach. Ivanka, ja myslím, že by bolo najlepšie, keby si už prestala chodiť na faru. Takže si otcovi ešte neodpustil? Nie, Emil v tom nehrá žiadnu úlohu, nejde o neho vôbec. Ja neviem, či ťa chcem počúvať ďalej. Pozri, ja dlho som nad tým rozmýšľal a myslím, že to bude najlepšie, najmä kvôli tebe. O, to prečo? Ty klameš! Klameš, ty zbabelec! Ale neklamem! Ivanka, myslíš, že mne to je jedno? Nie je mi jedno, čo sa o tebe po dedine rozpráva. Tebe vôbec nejde o mňa, veď ty sa za mňa normálne hanbíš. To nie je pravda. Myslíš jedine na seba. Toto nie je pravda. Bojíš sa, aby sa tie reči nedostali k biskupovi. Čo, Ivanka, buď už ticho! A nehovor mi, čo je pre mňa dobré. Ja sama to viem najlepšie. Ale veď o nič nejde, môžeme sa naďalej stretávať. A kde? Kde? Veď práve si mi zakázal chodiť na faru. Na omši. Veľmi si ma sklamal. Ale myslíš, že pre mňa to je jednoduché? Je to také hrozné, že ma od rana z toho bolí prúko. S Bohom, otec Bohuš.